Takže čaute, 7.30 ráno. Ako každý deň, sme na kavičke. Tak to začína náš deň. Taký brainstorming. No, akože najprv sme behali, ale toto už je po behaní. 20 kilometrov, Ivanka späť. Príjemné dobré ráno. To psa som kopol do frňaku. Čo máš? Kokotského oného. Viac večíka. Ja aj popolník. Borovičku. Popolník. Si myslel, že on je, tomto bude nenapadný. Lebo necítim to sem až, že to je 62. Nechutná borovica. Borovička 62, ty kokot. To vidí oné. No veď toto robí. Začal krvácať uši. Na to toto, blízka, detail. Tomu ver. On tak svíti, že? Je najdrahší teter na svete. To je farba, že je zesknutý šušeň. Zatvrnutý šušeň. Farba. Ere, on mu dodať katalóg farieba. Vyber si, Ari, čiže ja nechcem z katalógu. No, že ja chcem prírodný. No a je šušen si bral. Takže ty dneska točíš rytmusom. A my nemôžeme ísť. Áno, nemôžeme. Ty si u neho spal, ne, minule, na tej záhradke. No, jak bolo? No, posekali sme sa. Jak som pohalúzil. Prečo? Ne, lebo on si furt svoje, onže chodí spáť a ja on chcel byť na mobile. Onže vypni to už. Ježe Patrik dopis. V tom sačku od kosačky. A ja som si chcel proste na noc zapnúť zvuk kosačky. Celú kosačku zapnúť. A jemu to vadilo, že sa ani nevie spať. Ja že OK, ale tak ja som navšteva. Potom mi to dovolil. Takže do píče, Paťo. Poď nás spal Tomáš druhý deň. Jak to hodil, Mare? Ale ja hneď vodera, ak som bol, tak Jasmina ti zmizni do píče. Že dobre, tak som odišiel, čo som. No vyhodil, no mňa hneď pri dverách ma otočila. Že ty tu spať nebudeš. Toto ja som tak videl, chlapi. To mi bolo ľúto. Ona padla úplne na nos. Vybitý zub. Krvička. Júra. Tak čo, ideme? Yes. OK. Máte zaokrúli to potom. No. Hej. Na, na Prenožky ja mu dám. Ja mám platiť? No. Tak ako, no. Že, na čo sa pýtaš? Nie je to jasné hneď? Hej, ideme preč. Tak asi hej. Okay. Pán dojde do auta. Na 20 sekúnd. Aj zbal si aj tašku, Sibar. Piče. Nový batikovaný merch. Príjemný. Milo sa rozhodol, že do vane nalial proste farby a tam je bol tričko. Máme dve farebné varianty. Máme aj mikiny. Dokonca máme aj rôzne veľkosti. A čo je v tom dodať? Všetko si povedal. Asi hej. Kúpujem, že na 4 dni. BA A8 8,50 stojí denný. Čo mi jebe? Strašivo. Naživo. Tak nachádzame sa pri vakcinačnom centre a idem sa predbehnúť pred 300 ľudí. Miloš, Tomáš a... Super, no, zaslám. A je to tu. Počkaj, ty si oný. Kámy. Sledujem ťa na Instagram. Karol. Ja, možno, neviem. Napomeň na to. Máš teba fotku? Môžeš. Si frajer. Ja zasím. Zasím. Aj s vami. Ja vás odfotím. Daj. Aj s tebou chcem. Ty si Robožkej máš taký telefon? Vieš čo je hej? Kedy bude nové video, chalene? Dnes. Sme dotočili. Ešte akože to kúkam každé video. Toto točíme iné, ale dneska bude. A dávaš nám súhlas, aby si bol vo videu? Hej, pohoda. Dobre. No, natáčame ťa zora satelitu. To je dobre. Masa. Môžem, ja to zvládnem. No, neviem. To musí mať žeriavnický preukaz. Ale dobrý to. Oj, aké dobré. Ríšo, môžem to takto odfotiť, hej? Hej, pohoda. Ty
to je kto? Na piči to je kto? Vôbec, vôbec, jak? Vôbec. Počkaj. Lol. Kamko, keď mi povieš, že to je Mekíš Bírka a oni, tak ja ti uverím. Ja som o čom to ti videl? Dneska? Dneska je to, že vlog. Vlogy? Čo dlho nebol. One day s nami. Kúknem si. Čau. Pak, pak, pak. Čau. Ríšo! Aký šťastný, pozri. Ríšo, Ríšo, videl som. Ríšo, ešte viac. A to video, kde si prišiel s tou elektrickou kolo, to bolo, po piči. Dobre, čau ti, chalani. Taký temperamentný, mladý, smiešný mužik. Ale bol príjemný. Bol príjemný, vedel čo chce a mal trojtonovú hlavu. Mal že najväčšiu gebolisko. Kamoško, to bola taká kokotina pri... na jeho... Tam. Ideme za ním, pojdeme to? Áno. Sme? Pardon? Ďakujeme, pán Kramar, majte sa. Dovidenia. To je televízia. Tade to. Jaj, tade to? Výborný herec. Fakt. Najlepší herec možno v slovenskom showbiznise vôbec. Nech sa darí. Nech sa darí aj tebe, čo to pozeráš. Keď náhodou zažívaš zlé obdobie, tak... Nech sa ti darí. Spomeň si na tieto vety. Možno ti to pomôže. Ja som tak už teraz pomohol. To len tak som chcel, že aspoň niekedy poviem niečo normálne a nebude to len proste plitka kokotina. A keď to možno tak neznelo, ale myslel som to naozaj od srdca. Šula pláče, ne? Od smiechu. Amerika. Len to chcem pochytať. Náš plnúť. Kúpim niečo? Je si jedol tie lokše? No hej, ja som teda masil lokšu a kačicu. Ja som minule bol s jedným takto, keď sme pri tejto otázke, že bol som s jedným chlapikom. Teraz som v noci na pumpe a tiež fanúšik a ja, že a kam ideš? Že, ale niekde si idem sadnúť na nejakú hojdačku. Boli 2 hodiny ráno. A to sú proste hojdačkoví ľudia, čo sa hojdajú celý život. A z jednou som chodil s hojdačkárkou 3 roky. Hojdačkárka. Musel som len chodil na hojdačky. Kokoda, akože nebola to moc randa. Fúr na dotyk. Tak práve sa nachádzame pred najúžším domom na Slovensku. Neviem, či hovorím pravdu, mám informácie z roku 2010, možno to už není aktuálne, ale je to najúžší dom. Nachádza sa v Bratislave na Židovskej ulici a je to zároveň múzeum hodín. Poď ďalej. Wow, jaký pekný hľad. I like it. What? Oh, I like that view. Yeah. Oh, what a beautiful view. What a beautiful view! My God! Oh my God! Wow! Wow! Wow!
Čo robíš, Maťo? Na tej veži som inak bol prvýkrát trtkal. Nie je to neuveriteľné? Na tej, ale naozaj teraz. Normálne som stretol, robil som lešenie a taká bábina, že... Ty si do. Nie, že... Milardo. Aha, na to idú babky. Babky, bola to babka. Počul som bábina. Koľko môže stať taký hrad? Pane, okay. Pane, miliardy. Čo máš? Takú aplikáciu. Landlord. To volá? Landlord? Ej, tu sú nejaké schody, to som nechcel. Počkaj, ale tak... No koľko stojí hrad, tak pozri. 2 miliardy stojí. No. 2 miliardy? No. Na to nemáme. Ne. Poďme kúpiť do mesta niečo lacnejšie. Ale tým, že kúpime niečo lacnejšie, z toho zarobíme a budeme mať náhrad. Presne tak. A hej sa do sveta. Tak poďme kúpiť, že ja neviem, napríklad, že... Trafo. ...taký strip klub. Dobre. OK, čiže stojíme práve pred McDonaldom. Máme na neho chuť a máme na neho aj peniaze, čiže ideme si ho kúpiť. Haňko. Ticho, buď kúpim aj Haňko, však máme love, ne? Ja. Ne, McDonald, to nám bude viac si zarábať. Že McDonald. Koľko stál? 25 747 200 korun stojí. Len? Iba no, tak kúpujeme. Kúpiť, ukáž? Tak kúpme aj Haňko aj McDonald. Jasne, však hlavne. Sloty pred miesto sú plné zručnosť magnáta. Práve som zistil, že nemáme dostatok slotov, takže musím si kúpiť žebra nejakého magnata. Tu som to našiel, pozri, kúpil som magnata a môžem si kúpiť o ďalších 5 obchodíkov viacej. Čiže... No, však tak magnat... teraz to H&M-ko, pozri. Áno, áno, kúpim aj H&M-ko, kúpim aj McDonald, ideme na to. Tomáš, kúpujem Kia, dobre, aby sme mali kde spať. A ja by som nabíjal chcel, že do môjho vysnívaného mesta, do Kremnice, kúpiť si mincovňu. Tak ale na to máš takého realitného agenta, pozri. Ideš na to a môžeš skľudne s tým agentom sa premiesniť, že do Kremnice. Čiže ja tam reálne nemusím ísť? Nemusíš tam reálne ísť, to máš také protikovidové, aby sa nemusel cestovať medzi ľuďmi. Kúp mi mincovňu hlavne. Aj trhovičko v Kremnice zakúpiť? Jasné. Som švorc. No ale ne, fakt, koľko prešlo minút? Abo dní. Možno už pol odka prešlo. Lebo už máme nejaké peniaze zarobené. Dobre, ukáž. No zvedavý. O 127 tisíc, kamoško. 127 tisíc? Tak dám, že zozbierať. Zarobené. Cík, no ale počkaj, teraz sme zarobili 127 litrov, tak ideme kúpiť ďalšiu pokotinu. Dobre. Nejakú dobrú komodič. Ok, priatelia, takže dali sme si do aukcie na McDonald, aký jedno Lumier, čo sme kúpili. A uvidíme, kto, akí ľudia, čo ponúknú viac. Možno si to budú skúpiť. Taktiež sme vám chceli povedať, že sme v Leaderboarde na Slovensku. No? 210. Čo? Wow. Na to, že to hráme dneska akože... A včera, tak, ale... tak to nie je také zle. My máme proste to marketingového ducha v sebe. Hej. Takže, priatelia, ak sa chcete s nami súťažiť, tak sa súťažte, ale neviem, či nás máte. Ale ak nás predbehnete, tak určite budete mať zaručenú odmenu. Dobre som povedal, chalani? Presne tak. Áno, súhlasím. Takže... Priamaš výborne. Takže snažte sa. Ale hotel Kiev je návšak, kde som. Ale hotel Kiev nekúpite, lebo tam máme veľké podiely. Tak napríklad mne? Sa na tejto hre páčilo to, že som si mohol kúpiť hociakú budovu, ktorú dokonca poznám v mojom rodnom meste. Mne sa napríklad páčilo, že aj keď nemám reálne veľa peňazí, tak tam som bol fakt miliardár a to bolo úplne super vec. Áno, nekam, ty reálne máš veľa peňazí. No dobre, som miliardár. Som dá proste, ak to predbiehať a tak v tejto hre. Hey, treba tam aj rozmýšľať trošku. Ľudia som troška aj naučia, že s peňazmi možno rád. A hlavne spoznávate nové miesta, chodíte, donúti vás to chodí, keď si niečo chcete kúpiť a takéto detaily k tomu. A hlavne nezabudnite, v popise máme link pod videom a cez ten link dostanete štartovných 1 000 000 korún? 1 000 000 cash proste. Asi za doláre. Ktoré sa dá rozbehnúť slušná kariéra, čo sa týka tej hry. Akože fakt, že... Si kúpil za vlastné auto? Mhm. OK. Musím prieť. Gets. Ľudské píčoviny.
keby máš mať mafiánske meno, aké si dáš? Takéto nejaké. Eldrigo. Drigo. Aha. No, neviem. Ty? Sopel. Lebo to je také oslovenie, že? Sopel. Alebo že... Alebo radšej sa fermi. Alebo karnak. El kokot. Mafiánske prezivky, ako navždy. No, dáme. No, ale... Poďme si ich vytetovať. Poďme. Poďme sa na pokerovať. Ja by som ako išiel. Ja by som tiež šiel. Keď si dáme, že mafiánske, každý na ruku proste svoje meno. Tak by som posral sme. Tak rehotal. Konám. Akože neviem, či to je mafiánske, ale celý život ma všetci volajú, že raketník. Tak, raketník? No, hej. Čo si, raketu? Ne, a rakety rozdám. Mare, ja som nezabudol, že vonku je toto. Veď to je totálny kokos. Počítam, myslím, že je problém, keď som sa dosť pošťal. Poď po. Vymyslí Maťo len tak, že z brucha, čo najviac stupidnú hru. Akože hru, že je súťaž medzi nami troma, čo sme tu. Dobre, tak bosou nohou spraviť najväčší hluk. Takto. Ale akože, aha, tak ideme do toho? Ideme do toho, Mino? Ja už sa vyzúvam. Asi, hej, ideme do toho. Aaaa, jaaa! Yeah! Tak ja idem na to. Tak Ríša vyhra. Proste sa zasnažil a je to halus. Vôbec to neboli. Ha! Dobre. Čo som jednutý? To inak, mne brní z toho celé telo. Ja som si videl, ja takto modrinu cestil, ale ona. Inak ja to počul, že oni dva jemná. Inak my máme IQ a Einstein. Vôbec sa neboli. Takto? Tuto... Jasné. Tuto hru môžu hrať do nadpriemernej inteligencie ľudia.